Keď už máme vyriešené zázemie na brehu a máme na vode čln s motorom, v člne máme potrebnú výbavu, ktorú potrebujeme, tak potrebujeme niečo, na čo budeme chytať. A to sú prúty s navijákmi, signalizátory, šnúry a šok. A koncová montáž samozrejme. A čo sa týka navijákov, tak keď som začínal, keď som sa vybavoval vôbec, že budem chytať na veľkých priehradách, tak som počul, že je jedno, aký navíjak si kúpiš, pretože aj tak napokon skončíš pri jednej značke. To som si dlho myslel, že naozaj aj tak bude, ale teraz vám viem povedať, že to tak zákonite nemusí byť. Značiek navíjakov a možností je také kvantum, že to bude predovšetkým záležať od vašich finančných možností a od toho, čo od toho navíjaku očakávate. Bude pre vás dôležité ich chod, hlavne pokiaľ budete vyvážať ďalej. Pokiaľ chytáte na veľkých priehradách, nemusíte zákonite voziť, ja neviem, 500, 700, 900 metrov. Môžete chytať na 100 metroch od brehu, môžete chytať na 200 metroch od brehu, ale minimálne sú tu tie možnosti, že môžeš to odviezť ďalej. A na to sa viaže kapacita navijáku. To znamená, nie je tak dôležité, pre akú značku navijáku sa rozhodneš, ale je veľmi dôležité, akú kapacitu na tom navijáku budeš mať, pretože sa ti ľahko môže stať, že si nájdeš miesto vo vode, keď budeš sonarovať, ktoré je pre teba zaujímavé, ale nedokážeš tam vyviesť svoj prúd, pretože je mimo tvojich možností. Hej, poviem to takto. Ty máš kapacitu na navijáku napríklad, ja neviem, poviem 400 metrov šnúry, ale miesto, ktoré si našiel, je 600 metrov od brehu. A jednoducho tam prúd nepoložíš, lebo ťa k tomu kapacita nepustí. Neviem, či je nejaká minimálna hranica, na ktorú by si sa mal dostať, alebo na ktorú sa naviazať, že toto tu je postačujúce. Keď rozprávame o Širave, už teraz, lebo dakedy to bolo tak, že na Širave sa vozí ďaleko a potrebuješ kapacitu 1200 a viac, a keď tam nebolo možné to nabiť všetko na jednu cievku, tak sa prekladali cievky a podobne. V dnešnej dobe už málo kto vozí kilometer. Tie možnosti proste sú, a keď sa naučíš chytať, tak nepotrebuješ voziť proste niekde do pekla, lebo tie miesta sú aj bližšie a ani sa ti to nebude chcieť robiť proste, keď ideš na výpravu na týždeň, na 2 týždne. Proste viacej sa overklikuješ s tým navijákom, ako reálne budeš chytať, takže budeš si hľadať tie miesta bližšie. Ale za mňa osobne, ak máš kapacitu na navijáku kilometr šnúry, tak si v pohode. Lebo do kilometra si nájdeš miesta, proste nájdeš si kdekoľvek sa zložíš, tak si nájdeš proste miesta. Takže pokiaľ budeš riešiť navijak, tak či to je s prednou brzdou alebo so zádnou brzdou, je vec vkusu a toho, na čo si zvyknutý, čo je ti pohodlnejšie, ale kapacita je dôležitá, to znamená, rieš to tak, aby ti tam vošiel kilometr šnúry. Čo sa týka prútov, toto je zase téma často diskutovaná a koľko ľudí toľko chutí. Čo ale zo skúsenosti povedať môžem, že tým, že drvivú väčšinu rýb budeš dolávať z člna, a keďže sa bavíme o tom, že začínaš s lovom na veľkých priehradách, jazdia mi tu teraz člny a skútre, takže tu bude mať vlnky, dúfam, že ma bude počuť. Keďže začínaš s lovom na veľkých priehradách, tak nepredpokladám, že budeš chytať z lode, ale budeš prúty vyvážať a následne po rybu pôjdeš na čln a budeš ju zdolávať z lode. To znamená, prúd, keď si budeš kupovať prúd do člna, tak čo najkratší. Čo najkratší znamená, že môže mať kľudne 2,5 metra. Ja som roky mal, keď som začal chytať na Širave, mal som 3,60. V priebehu prvého roka som prešiel na 3 metre, pretože sa ti môže stať, že si na vlnách, zdoláš rybu, ryba leží na hladine a ty sa k nej nevieš dostať, lebo ti ju vlny tlačia preč. Máš strašne dlhý prúd, ako strašne dlhý, 3,60 je strašne dlhý prúd v prípade, že si na lodi, pretože máš podberák, natiahneš sa koľko sa dá,
podberak ťaháš za seba, dostaneš sa do takej nejakej polohy a nevieš dočiahnuť na tú rybu. Poznám niekoľko prípadov, kedy rybár prišiel o peknú rybu práve takto, že na ňu nedočiahol, lebo mu ju vlny tlačili preč. A bolo to spôsobené práve tou dĺžkou prúta. Druhá vec je, keď sa ti, ja neviem, omotá šok okolo špičky, alebo sa ti proste niečo v tom člne udeje a ty jednoducho nemáš takú manipuláciu na tom člne, že by si sa k tej špičke dostal a teraz musíš to riešiť tak, že si dáš navijak do vody, aby sa k tej špičke dostal. Proste na člne sa objavia rôzne situácie, ktoré budeš musieť riešiť a vtedy je dobre mať ten prúd čo najkratší. Ďalšia vec je zdolávačka. Tým, že máš rybu pod člnom alebo pri člne, ty nepotrebuješ prúd na ďaleké odhody, to znamená čo najdlhšie. Tebe stačí krátučký prútik, keď rybu zdoláš, aj tak ju len zdolávaš pri člne a podoberáš ju pri člne a potrebuješ ju dostať do člna. Ide mi tu teraz plachetnica dosť blízko, tak len sa tak pozerám, že či nejaký prúd nezapípa. Prešiel som na 3-metrový prúd do roka a minulý rok som si zobral 2,70 prúty a kľudne by som išiel do 2,5 prútov. Teraz hovorím o vzdialenosti, o dĺžke, nie o libráži. A dokonca viem si predstaviť privlačový 2-metrový prúd, s ktorým by som proste tie ryby z člna zdolával, lebo tebe tam tá dĺžka nehrá rolu. Ty potrebuješ, aby ti prúd odprúžil výpady ryby, aby si tú rybu zdolával, ale tým, že máš tú rybu stále pod sebou, tak je irelevantné, aby si mal nejaký dlhý prúd. Takže ak môžem poradiť, čím kratší prúd do člna, tým viac to oceníš pri zdolávačkách, pri krízových situáciách. A je to fakt len vec, ktorá je vyskúšaná praxou a nikto mi to nepovedal, keď som si kupoval výbavu do člna alebo vôbec na veľké prehrady. Čo sa týka libráže prútu, je to vec vkusu, na čo si zvyknutý, niekto chce tvrdší prúd, niekto chce mäkší prúd. Ja som mal 3,60 3-librovú, trojku som mal 3-librovú, ale teraz 2,70 som zobral 2,75 libry a nedám dopustiť na tie prútiky a nevrátil by som sa k 3 librám. Zdolávam na to bez problémov ryby od 18 kg hore a nestane sa mi, že by som rybu neotočil, alebo že by som ju nevedel vypumpovať, alebo že by som mal akýkoľvek problém. Takže zase pozor, nevravím, že u každého typu prútu to takto je. Záleží samozrejme od toho, aká značka. Nie sú 3 libry a 3 libry. Vezmeš 2 prúty 3-librové do ruky a jeden bude tvrdší, druhý bude mäkší. Záleží to od spôsobu spracovania toho prútu. Takže vždy odporúčam, keď kupuješ prút, nekupuj ho na e-shope, alebo keď ho budeš kupovať na e-shope, vždy predtým ten prút fyzicky zober do ruky a vyskúšaj si, ako ti sedí, až tak si ho kúp. Alebo choď fyzicky do predajne, kde ho majú, alebo na výstavu, vyskúšaj si ho, ako sa ti s ním pracuje, ako sa ti drží v rukách a podľa toho potom ho kúp. To je k prútu. Ďalšia vec, veľmi dôležitá, sú signalizátory. A to si povieš, že čo signalizátory, veď signalizátory používame aj pri odhodoch, aj na riekach, aj proste kdekoľvek. Prečo som vyčlenil tematiku aj pre signalizátory? No preto, lebo má to svoje špecifika. Investovať do signalizátorov sa jednoznačne oplatí. Čo sa týka tých funkcií, v dnešnej dobe signalizátory nájdeš rôzne a majú rôzne funkcie a marketingovo sa to snažia ťahať rôzne značky, lebo my máme to a my máme tamto a proste vyzerá to dobre, tak si to kúp. Ale bude pre teba dôležitých niekoľko faktorov. Prvý faktor v dnešnej dobe už u väčšine značiek vyriešený sú poveternostné podmienky. Počítaj s tým, že keď pôjdeš na výpravu na dlhšie, tak sa stretneš s akýmkoľvek počasím. A to, keď vravím akýmkoľvek, myslím naozaj akýmkoľvek. Môže ti pršať, môže ti snežiť, môže ti na to pražiť slnko, môže byť 40 stupňov na slnku. Môžeš mať mráz, môžeš mať zatečený signalizátor, akože obtečený vodou a do toho ti môže začať mrznúť, môže ti padnúť hmla a tá mrznúť. A to sú všetko veci, ktoré môžu vplývať na funkčnosť alebo nefunkčnosť signalizátora. Preto vravím, že sa oplatí zainvestovať do signalizátorov, aby si sa vyhol takým tým najlacnejším značkám,
ktoré toto nemusia mať úplne dobre poriešené a môžeš na to počas výpravy doplatiť. Druhá veľmi dôležitá vec pri love na veľkých priehradách u signalizátorov je dosah. A ja osobne mám signalizátory, ktoré majú dosah vyskúšané na vode na 700 metroch, keď som, tak mi zapípa. A nie je to kvôli tomu, aby si išiel na návštevu niekde ku kamošom, alebo aby si sa vybral do krčmy, alebo aby si proste odišiel od tých prútov. Ale bežne sa ti stane, že proste budeš na vode a príde ti záber na druhý prúd. A keď na tej vode si nemá ti to kto dať vedieť, je dobré, keď ti ten príposluch na krku zapípa a ty vieš, že sa máš ponáhľať naspäť. Samozrejme, keď zdolávaš rybu, tak proste ju nevypneš a nepálíš na breh, lebo máš záber na druhom prúte. Ale sú situácie, kedy napríklad ideš na vodu bez prútu, lebo ideš dokrmiť, lebo si ideš hľadať nejaké nové miesto, lebo čokoľvek, proste vyberieš sa na tú vodu, na brehu sa niečo deje a vtedy je dobre to vedieť. A ten dosah vtedy oceníš. Takže ak máš možnosť, tak zainvestuj do signalizátorov takých, ktoré majú dosah čo najväčší, nie preto, že by si to nevyhnutne potreboval, ale môže prísť situácia, kedy ti to zachráni život. Rybu, môže sa ti stať, že budeš mať záber, ryba ti prejde niekde, ty sa budeš vrácať z vody, odrežeš si prúd, lebo si o tom nevedel, hej. Keď o tom vieš, minimálne si môžeš počítať, môžeš sa vrácať z tej vody, ináč jednoducho môžeš to zohľadniť. Takže kvôli tomu ten dosah. Čo sa týka šnúr, často mi chodia rôzne správy, ľudia sa pýtajú, aké šnúry používam, kde ich kupujem a tak. Tým, že na priehradách spotreby šnúr máme enormné a niekedy máš výpravu bez problému a niekedy máš výpravu, že prídeš, neviem, o kilometr šnúry, o 2 km šnúry, nie je to nič nezvyčajné. A keby som mal kupovať šnúry na Slovensku za 90 eur klpko kilometr, tak to by som robil len na šnúry a na to nemám. Šnúry kupujem z Číny. Využívam AliExpress alebo Wish a objednávam si šnúry z Číny. Aj s dovozom viem kúpiť kilometr šnúry za 22-23 eur, čo je úplne bomba cena. Ak môžem poradiť, pozeraj sa po 8 vláknových šnúrach, lebo cena sa samozrejme odvíja od toho, koľko vláknová šnúra je. Čím viac vláken, tým je drahšia, čím menej vláken, tým je lacnejšia. Keď budeš pozerať na cenu, nájdeš najlacnejšiu šnúru, akú nájdeš a tu si vezmeš, pravdepodobne bude mať 4 vlákna. Má to dve nevýhody. Prvá, keď trafíš sebe menšiu prekážku s nejakou, ani to nemusí byť nejaká ostrá škebľa, ale proste nejaký ostrejší predmet, veľmi ľahko tú šnúru odrežeš. A druhá nevýhoda, že ti bude rezať očka. Čím menej vláken, tým je ostrejšia šnúra. 8 vláknová šnúra je jemná, hladúčka. Pozeraj sa po potápavej šnúre, to kvôli tomu, že keď ti budú jazdiť člny, alebo ty sám, tak aby si sa nechytil, aby proste ti padala na dno. Na to používame baglidy samozrejme, ale aby si mal potápavú šnúru a ľahšie ti bude padať dole a budeš mať menšiu stratovosť, lebo ťa nebudú chytať s člnami. Osobne používam hrúbku 14, nie je to ani hrubé, ani tenké a vojde mi kilometr šnúry na výjak, aby som to vedel odviesť, kde potrebujem. Sú kaprári, ktorí používajú 16, sú kaprári, ktorí používajú 12, 10, ale tam už musíš počítať s tým, že samozrejme vojde ti tej šnúry na navíjak viac, ale môžeš častejšie rezať, lebo keď proste trafíš nejakú prekážku so škebľami, tak ti tá šnúra proste nevydrží a okamžite ju odrežeš. Samozrejme, keď trafíš dobrú prekážku, dobrú, myslím ironicky, obrastenú škebľami, proste ostrú, môžeš mať akúkoľvek šnúru a ju odrežeš, ale keď je tá šnúra hrubšia, tak vydrží viac a môže ti vydržať nejaký taký prvotný nápor, aby si ju neodrezal hneď pri tom, keď dojdeš na prekážku, minimálne máš priestor na to, aby si hodil kotvičku, aby si kotvičkovala to. Takže za mňa osobne 14 je takéto minimum, na ktoré som sa, mal som aj 12, mal som aj 10, ale vrátil som sa znova k tým 14, lebo to sú šnúry, ktoré mi vydržia aj silnejší nápor na tú šnúru
a veľakrát dvíham prekážku z dna a nehádžem kotvičku a nerežem tú šnúru za každú cenu, ale najprv ju skúsim pumpnúť a pokiaľ ide, tak ju vypumpujem. No a niekedy sa mi stane, že vypumpujem nejaký konár so škebľami a tak, čo viem, že keby som mal šnúre, ktoré som používal predtým, tak by som to odrezal. Takže tá 14 sa mi osvedčila, je v pohode. Na AliExpresse alebo na Výši ju kúpiš proste za do 30 eur aj s dopravou a 8 vláknovú šnúru. Čo sa týka šoku, to je posledných 20-25 metrov koncovej montáže. Na nej už máš potom olovenku alebo nemáš olovenku a koncovú montáž. A ten šok slúži na to, že keď používame šnúry, aby tá ryba bola v pohode. A aby si sa mohol do tej ryby oprieť. Totižto, keď máš 14 šnúru, na nej nebudeš zdolávať rybu, lebo v ťahu ti nevydrží toľko ako šok. Takže koncová montáž posledných 20, 25, 30 metrov mám šok a ako šok používam sumcový silon. Vieš kúpiť aj šok originál. Je to vlasec, ktorý je nazývaný Shock Leader a používaš to ako na koncovú montáž. Lenže tie sa používajú v minimálnych návinoch a keď vravím, že používam 20, 25, 30 metrov toho šoku, tak stalo by to veľa peňazí a rýchlo by sa mi minulo. Kupujem sumcový silon, 50, 60, už aj 70 som mal, ale tá 60 je taký optimum. 300 metrový návin, kúpiš to za 12 eur a keby si používal 30 metrové náviny, tak máš na 10 prútov. Povieš si, že to nemôžeš minúť, ale môžeš to minúť, lebo jednak môže ti ryba zajsť do prekážky, môže ti prejsť ten šok cez nejaký konár obrastený škebľami, čímkoľvek a ten šok sa ti poškodí, môžeš to odrezať, proste stať sa môže čokoľvek. Takže 300 metrov šoku nie je zás taká výhra, že proste to máš na neviem koľko sezón. Stane sa ti, že za jednu výpravu to zničíš. A takých výprav sme teda mali. Ale kvôli tomu som prešiel na tie sumcové silóny, lebo v podstate plní ti to rovnakú funkciu ako Shock Leader. A je to oderu odolné viac ako šnúra, lebo predávajú sa aj šokové šnúry, šoky šnúry, ale ja osobne preferujem monofil. Možno je to vec vkusu, ale ja osobne som za monofil. Keď aj sa ti ryba obtrie, alebo spraví ti nejaký kotrmelec, proste obtrie sa ti o ten šok, tak ju nepoškodíš, neodrežeš jej plutvu. So šnúrou dokážeš bez problémov amputovať rybe plutvu, čo často vidíme na rybách, rôzne poranenia od šnúr. A to je práve to, keď človek ten šok nepoužíva, tak môžeš tú rybu vážne poškodiť. To teda nechceme, takže šok. To je asi k tejto téme všetko. Neviem, čo sa týka koncovej montáže, tak to už je vec vkusu naozaj. Či budeš používať fluorokarbon alebo šnúru, či budeš používať potiahnutú šnúru alebo nepotiahnutú šnúru. To už je fakt vec taká špecifická, že na toto ti nedám odporúčanie, pretože je to, s čím si ty zžitý, čo tebe vyhovuje, čo ako používaš, čo máš vyskúšané, čomu veríš hlavne, to je úplne najdôležitejšie, lebo ak to, čo máš vo vode, nie je s tebou tak nejak, že nie si s tým zrovnaný a nie je to podľa tvojho vkusu, budeš stále špekulovať, či je to dobré, neveríš tomu, chodíš to kontrolovať, prevážať, proste nie je to dobré. Takže musí to byť tak, že to s tebou hrá jednoducho. Takže ku koncovým montážam sa veľmi vyjadrovať nebudem, ale šnúra, šok a potom buď olovenka alebo nie, ale montáž na konci a toto máme k prútom, by som povedal všetko. No a teraz sa môžeme pozrieť na ďalšiu tému.